Dobrý deň, vítajte v aplikácii Advocatus Digital. Teraz vás v stručnosti prevediem základnými ovládacími prvkami. Ako prvé vám odporúčam si vytvoriť váš tým, s ktorým pracujete v rámci kancelárie. Kliknutím na položku manažér, následne spravovať zamestnancov a pridať nového si môžete vytvoriť vašich zamestnancov. Tak napríklad Peter Novák, e-mail Peter novák.lk. Teraz sa rozhodnete, či dáte ho ako užívateľa alebo ako manažera. Manažer má prístup k obsahu celej aplikácie, užívateľ má prístup len k spisom a úlohám, na ktorých pracuje. Tak napríklad užívateľ uložiť a už sa vám tu ukáže Peter Novák ako zamestnanec systému. Automaticky teraz poslal e-mail s jeho prihlasovacím loginom, teda jeho e-mailom a heslom, na základe ktorého sa vie dostať do aplikácie a začať s ňou pracovať. Následne vám odporúčam si vytvoriť vašich klientov. Tak dáme nového klienta. Aqua spoločnosť napríklad. E-mail aqua zavináč aqua.lk. Uložiť. Medzi klientami už máte spoločnosť Aqua, kde môžete vytvárať prípady, úlohy, nahrávať záznamy, vytvárať výkazy práce alebo priraďovať kontakty. Pre viacej tutoriál videa, ako aj pre často kladené otázky, kliknite na položku dole Helpdesk.